Spravila som si taký menší nákup v DM-ke a nič som neplatila, pretože som si využila všetky svoje nazbierané body a tým pádom som neplatila nič. Zobrala som si moju obľúbenú penu. Ja už som si ju kúpila 2 razy. V jednom balení mám fakt, že už len maličko. Tak som si kúpila ďalšie balenie. Je to limitovaná edícia a mám pocit, že to predávajú iba v lete. Čo nechápem, lebo aj cez zimu chceme byť trošku opálené. Skôr ako v lete. Mám s ňou najlepšie skúsenosti. Skúšala som teraz nedávno aj Garnier mlieko na opaľovanie. Ale z toho mám pocit, že naozaj veľmi smrdí a síce vás opáli, ale je to mlieko a mne sa lepšie nanáša pena, pretože s tou penou si to viem úplne všade naniesť, vidím, kde som si to naniesla, dobre sa tá pena roztiera na tej pokožke, vždycky mi toto dobre chytilo. Typická vôňa samoopaľovákov tam síce je, ale nie je až taká silná, mám ju naozaj veľmi rada a veľmi dobre chytá. Ďalej som si zobrala suchý šampón. Mne sa zdá, že tento suchý šampón som videla na Instagrame DM-ky a tam to prirovnávali, myslím, že k vôni Baccarat. Ja tú vôňu, priznám sa, že nepoznám a ovoňala som ho až doma a ja som skoro z tej vône odpadla. To je taká pekná vôňa. Príde mi ako keby... Je to sladká vôňa, ale zároveň tam cítim aj takú ako keby čistotu. Som veľmi zvedavá, či bude aj fungovať. Dlhotrvajúca sviežosť a príjemný pocit vlasov s orientálno-kvetinovou vôňou. Zabezpečuje prilinavosť a objem. Takže zvedavá som aj na ten objem a takisto aj na to, či to bude fungovať. Dobre, potom som si zobrala ešte aj medzizubné kefky. Ďalšiu vec, ktorú tu mám, je to od Essence. Je to Magic Filter Glow Booster 20 Medium. Keď sa teraz na tú farbu pozerám, tak asi som sa netrafila. Mám pocit, že toto nie je make-up, je to niečo ako fluid, ktorý si dáte na tvár a urobí vám taký glow. Takže určite si ho spolu vyskúšame. A ďalšiu vec, ktorú som si zobrala, je to od Trended Up Pretty in Tint, niečo ako lip stain. Ja som toto skúšala v drogerke na ruku, vyzeralo to ako lesk a po chvíľke, keď som si to takto išla zotrieť, nechalo to tam takú otlačku, ktorá sa nedala zotrieť. Ja som zvedavá, ako toto bude držať na perách. No a ešte tu mám aj takýto rúžik. Tak to vyzerá super. Je to také trošku krivé. Vo vnútri sú ako keby také flitre, ktoré sú trblietavé. Vyzerá to veľmi dobre. Vonia to krásne, sladko. A to je zase, že Stains the Lips Pink. Určite si spolu všetky tieto produkty vyskúšame, takže ma nezabudnite sledovať.